V minulom dieli som začal novú tradíciu v rámci série PIŠ, čiže série Príroda, inteligencie a šach. Vždy na úvod vám prečítam niečo zo starších ročníkov časopisu Šach Profil. Teraz mám v ruke číslo 8 z roku 1997. Nachádza sa tu článok o juniorských majstrovstvách sveta, ktoré sa konali v poľskej Žagari. A video, ktoré vidíte na pozadí, sa odohráva v tejto poľskej Žagari. Po nemecky sa Žagan povie Zagan. Sa to píše Sagan. Samozrejme v roku 1997 ani cez vojnu o Saganovi nikto nič nevedel. No a najskôr tá šachová časť. Smoliarske štvrté miesto obsadil na Slovensku veľmi populárny Sergej Movsesian, ktorý hájil farby vtedy ešte susednej Českej republiky. Neskôr prestúpil a hral za Slovensko. Síce tým, že v poslednom kole remizoval so Šakedom, iba potvrdil svoju teóriu, že na každých majstrovstvách sveta ako prvý blahožela majstrovi sveta k titulu, lebo s ním hrá v poslednom kole. Ale zároveň tou remizou prišiel o ten svetový primát a po prehre ďalšieho konkurenta Banikasa aj o bronz. Tým by som šachovú časť skončil. Tu sledujete ukážku z videa o slavnom úteku z zajateckého tábora Stalag Luft 3, ktorý sa nachádza práve v tom meste, kde sa odohrávali tie majstrovstvá sveta juniorov. Stalag to je skratka z nemeckého Stammlager, takže by sa to malo vlastne písať alebo čítať presnejšie povedané ako Stalag. No a o tomto veľkom úteku bol nakrotený aj film v hlavnej úlohe, myslím, že Steve McQueenom. Ale dajme sa konečne už do šachu. Takže spustím si program. Som bielý. Mám dve veže strelca. Super, má dve veže, dve ľahké figury. Takže prehrávam o ľahkú figuru. O tú ľahkú figuru som možno prišiel po ťahu veža na F7. Je to tak. Pozrieme si na visiace figury. Nevidím nič. Žiadnu figuru, ktorá by mi visela. Superovi visí vlastne tento jazdec, pretože pešiak je v absolútnej väzbe. Za ním sa nachádza kráľ. Takže materiál by som mohol okamžite vyrovnať. Ale ja chcem vyhrať. Takže musím nájsť niečo iné. Ak som povedal, že čiernemu nič nevisí, tak to nie je pravda. Visí mu veža na E8. Tie moje tvrdenia nič nevisí, treba brať s rezervou. Môj prvý pohľad je väčšinou zlý. Takže čiernemu visí veža na E8. Takže keby som najskôr vzal tú visiacú vežu, veža na E8. Čierne by mohlo postaviť do cesty ďalšiu vežu alebo ustúpiť kráľom. Ak by ustúpil kráľom, tak by sa núkalo branie toho jazdca, lenže tým by som uvoľnil stĺpec F a mohol by nasledovať ťah dáma na F2. Ústup kráľom do rohu. No a útok čierneho by
skončil. Sice by ho mohla ešte stupňovať strelec na D4, ale mal by som sa ubrániť. Takže môj plán je veža na E8. Takže ak chce čierny ten útok na pole F2, tak tú vežu nepredstaví, ale ustúpi kráľom na H7. Ja mu zoberiem potom aj toho jazdca, čím už budem vyhrávať o celú vežu. Super, budem mať vežu a strelca, ja budem mať dve veže a strelca. Bude nasledovať ten útok, ústup do rohu. Mal by som to prežiť. Takže idem na to. Veža na E8. Dobre, prvý ťah podľa predpokladov. Momentálny stav, dve veže, strelec, super. Má vežu a dve ľahké figury. Takže už vyhrávam o kvalitu. No a teraz, či naozaj môžem zobrať toho jazdca. Zoberiem ma s dámou alebo s vežou. Dajme tomu, že s vežou. Veža na F2. Ten bod G2 mám pokrytý dámou a kráľom. Nejaká obeť. No, láka ma vzatie toho jazdca. Mal by som to prežiť. Strelec na G4. Keby si čierny ten útok ešte začal pripravovať, strelec na D4. Už by tu mal 3 figúry. Strelec na F2, ústup. Alebo veža na... No bol by to veľmi nebezpečný útok, ale stále si myslím, že ho prežijem. Potom sa môžem vrátiť prípadne vežou. Beriem aj toho jazdca. A to bola chyba. Mal som už prejsť do obrany. Veža na E2. Tak pozriem si, čo som nevidel. Postrelec na G4. No, vypíšlo dáma na F2. To som videl. Ale musím hľadať ďalej. Strelec na G4. A je tam dokonca mat, no takto som ozaj doba bral, kráľ na H1 a nevidel som, bože, takúto jednoduchú obeť. Aj som rozmýšľal, že či tam nemôže čierny niečo obetovať, ale jednoducho som to nevidel. Opäť som si neuvedomil, že ten kráľ ustúpi, čím tu vznikne tá nebezpečná medzera. Nezačalo to dobre, ale je to poučná chyba. Pokračujem úlohou číslo 2. Som bielý, mám vežu a dve ľahké figury. Super, má vežu a dve ľahké figury. Hrozí mi tu mat. No, nie je to mat, mám ešte ústupové pole. Ale hrozí mi ťah dáma na G1, šach, ústup kráľom na G3.
Môže sa tá dáma vrátiť. Ďalší šach z pola E3. Prídem o väžu. Takže musím to čierneho predbehnúť. Takže si skontrolujem visiace figury. Nevisí mi priamo nič až po tejto kombinácii vlastne táto nekrytá väža. Super, má nekrytú práve tú väžu. Ponúka sa mi ťah jazdec na F7, šach. Alebo dať šach dámov. Dáma na E8 šach. Jediná obrana je predstavenie jazdca. No, materiál je vyrovnaný. Keby som zahral jazdec na F7. Ústup kráľa na G8 alebo obeť kvality, čo by som celkom aj bral, pretože už by nehrozilo to dáma na G1. Takže treba preskúmať tieto dva ťahy. Jeden z nich to pravdepodobne bude. Jazdec na F7. Ústup kráľom na G8. Iná obrana nie je. Potom by som čo mohol zahrať. Teraz mi tu ten kráľ, ten jazdec vlastne zavadzia. Pretože by som rád išiel dámov na E8. Takže jazdec na F7. Kráľ na G8. Mohol by som teraz dať šach s väžou, pretože tá väža bude krytá. No a jedinou obranou čierneho by bolo dať dámu za väžu. Takže malo by to tak byť. Takže čo zahrať? Ešte preskúmam tu dáma na E8. To predstaví jazdca a nič nemám. Takže malo by to byť jazdec na F7. Šach. Obeť kvality. Tak prijímam. Dobre. Mínus 1,8. Pokračujem ďalej, aj napriek luku. Vo vedľajšej miestnosti som bielý, mám väžu a tri ľahké figúry. Super, má dve väže, dve ľahké figúry. To znamená, prehrávam o kvalitu. Pozriem, čo mi visí. Jazdca mám pokrytého. Aj druhého jazdca, strelec je tiež krytý. Súperovi nevisí nič. Má nekrytú iba väžu na D8. Tu hrozí vidlička, jazdec na E7. No, nehrozí. Prišiel by ťah dáma na E7. Je to tu v tejto oblasti poriadne naústené. Tie jazdci pravdepodobne zohrajú rozhodujúcu úlohu. Len to treba nejako
správne načasovať. No šach sa dá dať iba tým jazdcom. Ale možno, že to bude nakoniec aj dobrý ťah, pretože jazdec na E7 šach. Vidlička na vežu. Dáma ma síce môže zobrať, ale ja beriem potom vežu na F5. Mal by som hľadať jednoduché riešenia. To je poučenie z môjho krízového vývoja. Tak je to šach. Takže buď zoberiem celú vežu, alebo len kvalitu. Jazdca mám pokrytého stále jazdcom. Nehrozí mi nič, takže idem na to. Jazdec na E7. Šach. Nie. Mal som zahrať dáma na F5. No to sa často hráva, že najskôr si nalákam niekoho na vidličku a tu by som si na tú vidličku nalákal hneď dámu. Mohol som na to prísť. Je to pomerne typické a potom už je to všetko jasné. Takže mal som to zosilniť. Tak to by som získal dámu, no. Pozrieme si komentáre. Čo je chybné s jazdcom na E7? Pojazdec na E7 to zoberie čierny jednoducho dámov. Aj dáma na F5 je materiál rovnaký, že by som si zle spočítal materiál. Veža 3 ľahké. Možno, že som aj spočítal dobre, ale som si to nezapamätal. No, školácka chyba. Inak sa to nedá nazvať.